20. Čílik, nedeľu, nejakých 2 hodín. Je to tam. Takú pizzu si zajebem. Mi úplne prejebalo a rozhodol som sa, že zajtra idem deň ako David Goggins. Tréningy, takže to bude brutál. Mám tam, že 21 km beh, 40 km bicykel, takú hodinku tréning, to je nejaké, že veľká intenzita, akože opakovania a tak. 32 km plávanie. Pozeral som videjka na YouTube, že nejaké tie akože tréningy jeho a nejak som to poskladal tak, podľa tých väčšina videí, najťažšie čo asi je ty kokot. Takže keď zajtra toto dám, som boss, lebo ja ty kokot odbehnem kilometr a idem skapať, nebehal som ani nepamätám, doteraz som bol v bulku. Plávať neviem až tak, že by toto a bicykel, neviem kedy v živote som išiel 40 km. Takže, ale ja to chcem dať, ja to musím dať kurva. Let's go. Jo, 30 ráno, už sme hore. Dokopy. Čakaj nás prvý rán. 21 km. Ale predtým si pred behom dáva Goggins banán. Takže dáme my banán. Ale rozmýšľam, že si dám asi ľadovú sprchu, nech sa prebudím ty kokot, lebo kurva 5:30 ráno. Už ideme chvalovať banán. Ja to je rozhodiť. Akože nechápem, som sa rozhodol toto bežať všetko. Ja som nebehal ani, že 5 km, no 5 rokov. Wow. Skapina, zomieram. Ako je život? No nič. Usúdil som, že teraz zimná sprcha bude pičovina, keďže ja potrebujem byť zahriatý. Že tam je ešte práve že rozcvičku. Runner. Keď je to start, bude aj to. Ale neviem, s kým sa poviem byť. No veľ, ešte je tma ako kokot, takže v tom, že sa nestratíme, začíname beh. OK, máme za sebou skoro necelých 6 km. Čas nič moc, 39 minút, nejakých 7 minút na kilometr. Tak uvidíme, jak to pôjde ďalej. Akože bežíme v kuse, zatiaľ to cítim v pohode. Páči sa nám k tomu povieš. Čo nám k tomu povie? Dobre, lebo si udržíme tempo. Mali sme dneska taký chillik nedeľu, ale včera prejebal, že idem točiť toto challenge. A čia frajerka za mňa pôjde, opäť sa stávať a pôjde za mňa behať. Here I come. Namiesto toho, že by si ležal v posteli. Kurvy. Zatiaľ sa cítim v pohode. Pôjde so mnou, asi nepôjde so mnou 21 po masku škypaťa, takže sa nemôže rozjebať. Uvidím, možno pridám, možno nie. Akože teba mám dosť vysoký 180, ale neviem, cítim sa v pohode. Tak ja vidím schody a do piči som nebehal, reálny futbal som hral 5 rokov dozadu a vtedy som poriadne nebehal. Takže uvidíme, jak to pôjde ďalej. No, máme za sebou polovičku, 10,5 km. Pocity sú také, že v pohode. Čas máme takých 7 minút na kilometr, však nejdeme preteky. A čas 76 minút, takže no, do 2,5 hodiny, keď stihneme, tak som akože spokojný. Okolo nejakých 2 hodín je priemerný čas na Ironmanovi, že odbehnú takýto vzdialenosť. Takže bez tréningu, bez všetkého, 2,5, no, zatiaľ v pohode. Akože ešte sme neodbehli, ale polku máme za sebou. A už aj vidno, je to 19 km, čo začína byť kritické, ale až iba 20 km asi. Je to tam skapina, zomieram. Posledných 5 km do kopca do piči a proti vetru. Čaškou v ruke. Ale je to tam. Prvá časť, teraz čím bicykel plávať. Tu máme dôkaz. Ciboa. Ešte horšie, ak som tu behal. Začnem sa zatuhovať pičovina koča, lebo som stresný kokotiny, ale to ti kokot pomôže. To má klby, kosti, líka, no stojím a plačem. A ideme ďalej, ty kokot. 21 km, polmaratón. Bez prípravy, bez všetkého, on vôbec nebeha. Kus pauza a ideme ďalej. Máme tu raňaječky. Najlepšie frajerky na svete. Kde? Nevidím. Dali sme sa na výpravu. Nemôžem ani chodiť poriadne. Klop boli, keď ma dobili. Ty kokot. Ale to ja som tu invalid, lebo mne sa niečo stalo z nohou. Teraz ho boli extrémne. Asi zo mne. No, takže hľadám si novú frajerku. Vôbec. A nejaká, čo není postihnutá. Aha, môže robiť všetko. Poviem, čo všetko ty máš. Nikto by ťa nechce. Dobre, urýchlený tento proces, zaňať si frajerky novej. No teraz taká hoďka typujem, že bude tréning, lebo dám, že 5 cvikov po 100 opakovaní, to by mala byť pohoda. A potom ešte 2 hoďky bicykel, to by malo vychádzať nejakých 40 km. Takže tak, to by som mohol v pohode dať. No potom nás ešte čaká plávanie. Čo hovoríš? No takže som v gyme, vôbec necvičí úplne silovo. Chodí nejak 100 opakovaní na nejakú partiu a tak, takže dám si 5 cvikov po 100 opakovaní a rozdelím si to na 10 sérií po 10 opakovaní, takže to by mala byť pohodka. Let's go!
toto krát 10. Ja tak nehovorím pomedzi sérii, lebo chcem to proste dať. O tom ide viacej. Že som zvládol túto challenge. Lebo na internete akože boli nejaké jeho tréningové dni, ale to neprišli celkom jednoduché, takže som spojil tie najhoršie veci a here we are. Máme to ukončené. Jedno kolo som zabudol nastaviť, takže nejakých 35 minút. Toto workout máme celkom rýchlovka. Som videl, že bude pohoda. Ideme teraz 40 km bicyklu. Ale my som nadšený z toho všetkého. Iron Gym klasika, furt keď tu prídeme robiť kardio, tá dojebané. Minulé som išiel na pás, dojebaný pás. Takže musím ísť na takomto bicykli, čo ani nefunguje. Ale mám aspoň čas na hodinka, neviem, tak tuto mám stopnuté, hej, takých 30 minút tam je. Budem sa presadím na druhý, ktorý funguje, len bol obsadený teraz, a tak to prepočítam, že by tam bolo cca tých 40 km. Ale malo by to byť nejaké 2 hodiny trvať, tých 40 a zatiaľ som na pol hodine, takže ešte hoďka a pol. Ale to je ľahšie, lebo to vieš, iba nohy krútiš, že pohoda, oproti tomu behu, no idem sa presadiť. Ale vôbec si mi to príde už v pohode, neviem, čím viac robíš, tým to je asi ľahšie, alebo neviem. Bude sranda, posledná challenge. Tam to bude tiež kritické. Ale keď to dneska všetko dám, tak musím vyzvať nejakých ďalších ľudí, ktorí to majú robiť. Ale zatiaľ som to nedal, takže zatiaľ nemôžem. Dajte like, ináč follow a takéto pičoviny, hej. Boha s tými strojami, došiel som na vecko, hej, že stopnem si to, prídem po 10 sekundách a už to je vypnuté. Som mal nejakých 45 minút, 15 km, tak keď si udržím to tempo, tak to bude v pohode. Ale tu mám ešte zapnuté, čo som bol na tomto, nejakú pol hodinu a dačo. Už to začína byť hard, ale tak pozriem také videá, pičoviny, Goginca, celkom to ide. No, ešte tam takých 5 km, tam bolo predtým 15, teraz bude ďalších 15-30, ešte predtým som pol hodinu točil. Finito. Máme 3 zo 4 vecí plnené, ty kakát. Aký krv som dostal domov, som naplnil tak nohu pod bicyklom, aký kakát, som myslel, že mi odjebal sval. Teraz idem sa nachalovať. Plávanie, 32 km, 128 dĺžok. Toho sa kus bojím, lebo čiže som krč tak, kde v vode a som skapol. No ja zomrím. No ale ma už nikto ako nezachráni. No, máme tu ďalšie jedlo dňa. Prídem domov, na verejno. Najlepšia žena. To je život. No, ideme na posledný challenge. Stav je momentálne taký, kolena ma bolia. Jasné, že som zabudol v nabíjačke Apple Watchky. Takže neviem, jak to budem trekovať. Budete mi musieť veriť. Takže David Goggins, hej, neviem, kde on chodí plávať. Ale my nevieme plávať do takej základnej školy. Viem, že mi to bude trvať tak 2,5 hodiny preplávať 128 dĺžok. Ale čo ti nezabije? To ťa? Má zabiť zajtra. Ako vidíte, mám profesionálny kondom na hlave, ale už sme tu a nič, treba mi plávať čím skôr. Tu majú že straty na lezi a toto furt doberiem, mám to piče. Jaké mám otlačené od okuliary, čo ti jebe. No, update, ešte 500 metrov, ty kokos, sa nedoplatím, lebo tu je za, ako dobe, 4 € za 75 minút, ale ďalších 15 každých minút je 2 €, ty kokos, a už som tu, že 2 hodiny a 6 minút. Tu dám pauzu, no ešte mi chýba, hej, koľko. Necelých 500 metrov, kapem, mi to zdá nekonečné, ale jeba na to. Let's go. Je to tam, 32 km. Tak to pýtal, že čom 32 km, to som našiel, neviem, či tak 2 mile, alebo tak 2 dačo mile plávať, a čo? Som dobre počítal na kilometr, tak preto finito. 3200 metrov. No, aké mám pocity? Pocity mám skvelé, lebo kurva. Som to dal, som sa spokojný. Moje ego je stále tam, kde to bolo. Si myslel, že môžem robiť hocičo. Že takéto pičoviny zvládnem jak nič. Ale nebolo to úplne easy, skapínal som, ale tu sme. Takže som spokojný. Celkový čas čistého športovania bolo cez 7,5 hodiny, ty kokos. Spálil som okolo nejakých 5000 kalórií. Napíšte mi do komentu, čo si o tom myslíte? Easy, nie easy, ako dobre. Nie som vrcholový športovec, ale to ide. Presne, o tom spravím teraz sériu. To je nová séria. Skúšky na vojáka, že či zrobím, alebo na policajta, takéto pičoviny. A píšte mi, čo si o tom myslíte. Popičina. Ale, a na to som najviac čakal, že teraz nominujem ľudí, ktorí toto musia spraviť tiež. A prvého, koho tu máme, je Tomáš Izvo. Lebo videl som na starkách, že už beha, hej, Goggins, číta knižky. Takže, Izvi, musíš to spraviť. Rozmýšľam, či aj ďalší akože nominujem. Dal by som takého, že Lišaka, ale tak tento video nebude, hej. Alebo Alexa.
on by mohol, on má dobrú kondičku. Takže chlapci, keď sa to ku vám dostane, keď vymurčite, ja mu ešte napíšem, že je hajzel, no poď, ukáž sa. Tak, ja som spokojný, som šťastný. A viete, čo teraz spravím? Takú pizzu si zajebem. Som šťastný. Aj tak čo, to 5000 kalórií som spálil, tak to akože jedna pizza mi 1000 kalórií nespraví nič. Aj keď som v diete, hej. Však to som riadne bomby dneska išiel. Takže dajte like, follow, či subscribe, či ako piču, aj follow mi dajte na Instagram. A napíšte mi, s kým by som mal ísť do Clash of Stars. Išiel by som sa aj tam byť, ale to až po súťaži. Začneme aj takéto veci trénovať. A napíšte mi ešte, aké challenge vám robiť. Teraz je ten dopamín, ten real dopamín. Sa cítiš, že vieš, že nie si fucking piece of shit, že proste dokážeš takéto veci robiť. Koniec vlastne. 20. Čilik, nedeľu, 2 hodín. Je to tam. Takú pizzu si zajebem. Som šťastný. Aj tak čo?